Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu, zdravím vás z Malajzie, z hlavného mesta Kuala Lumpur. Nachádzame sa v absolútnom centre tohto mesta, najdrahšej štvrti v podstate. Tá štvrť je známa, že je tu veľa mrakodrapov a jedny z nich sú také špecifické, poďme týmto smerom. A vlastne tie budú aj hlavným zámerom, alebo tým hlavným, čo si dneska ukážeme v dnešnom vlogu. A to sú tzv. Petronas Towers, Petronas Twin Towers, ktoré sa nachádzajú predo mňou, len sú ešte zahalené pár stromami tuto hore. Aktuálne sú 21. a 22. najvyšším mrakodrapom na svete, ale držali si titul najvyšších budov na svete od roku 1998 až do roku 2004, čiže počas 6 rokov si držali titul najvyšších mrakodrapov na svete. To bolo dokonca v čase, keď stali tie dvojičky. Dvojičky padli v New Yorku v roku 2001. Čiže počas toho obdobia boli najvyššími mrakodrapmi na svete. Ja som tu prvýkrát, úplne som zrušený. Hore tieto mrakodrapy majú tzv. Observation deck, čiže vyhliadkový bod, ktorý patrí jeden z najvyšších vyhliadkových bodov na svete. A sú to veľmi známe a populárne mrakodrapy. Sú to vlastne symbolom nielen Kuala Lumpur, ale aj Malajzie. Oni sú dva vedľa seba. Majú okolo 450 metrov. Bude krásny výhľad odtiaľ. Ja sa tam veľmi teším. Neviem, koľko stojí lístok. Zdá sa mi, že nejakých $25. Oni sú prepojené na zhruba 170 metroch takým mostom. Čiže môžete prejsť z jednej budovy na druhu. Bude nádherný výhľad odtiaľ na všetky tieto miesta, na túto hlavnú štvrť, ale aj na celé Kuala Lumpur. Tí, ktorí pozerali môj predchádzajúci vlog, že je tu ešte jeden mrakodrap oveľa vyšší. Ten je už síce dostavaný, ale ešte nie je otvorený pre verejnosť. Že vraj bude otvorený pre verejnosť až o mesiac. Čo je veľká škoda. Lebo to miesto by bolo oveľa vyššie. To sa volá, že Merdeka 118. Vidíte tu veľa tašiek. Grab, grab, grab. To je veľmi významná firma v Ázii. Čiže keď prídete do Ázie, juhovýchodnej Ázie, určite si nainštalujete aplikáciu Grab. Vďaka nej môžete, to je jak miestny Uber, vďaka nej môžete taxíkmi jazdiť. Vďaka nej, toto sú delivery food, čiže donáška jedla. Môžete si objednať akékoľvek jedlo až k vášmu hotelu. Toto je asi nákupné centrum, ktoré je súčasťou týchto Petronas Towers. A vďaka Grabu dokonca môžete platiť. Čiže cez kartu platobnú si tam dobijete kredit a na ulici niekto vám povie, že toto stojí 3,50 € a nemáte hotovosť. Vy mu oskenujete ten kód toho jedla a stiahne vám z toho GrabPay 3,50 € a nepotrebujete mať hotovosť pri sebe, čiže ďalšia užitočná vec. A mám pocit, že je tam ešte viacej veci, ale to sa mi nechce zisťovať. Chcem byť priamo medzi tými budovami, chcem vidieť, čo je priamo medzi nimi, lebo toto je tá jedna okrajová a neviem, čo je medzi nimi. Tu máte zhodou okolností ďalší mrakodrap, ktorý tam má takýto prechod medzi budovami. Ale mne sa zdá, že toto by mal byť najvyšší taký most, ten, čo bude mať táto budova, tieto petronásky, čo budú mať medzi sebou, tak to by mal byť taký najvyšší bod. Ináč všimajte, jak to tu parádne vyzerá. Toto už sú Singapore vibes. Singapur je proste také super moderné mesto, ale veľmi drahé. Toto mesto, práve naopak, je jedno z najlacnejších, akým som kedy bol. A pozrite, čo sa tu vynára. Druhá väža, druhý mrakodrap. No a už som rád, že som robil správne rozhodnutie, išiel som touto cestou, lebo tuto to vyzerá oveľa krajšie. Mne sa veľmi páči dizajn týchto mrakodrapov. Tam môžete vidieť ten most. Schválne, ktorý je vyšší? Tento či tento? A takto si to vieme nejak pozrieť. Trošku mi to pripomína známu londýnsku štvrť Canary Wharf, kde sú super moderné budovy, business centra. A tiež výškové mrakodrapy. Podľa toho viete, že tým finančným sektorom sa vlastne ďalí najviac, lebo oni vás šupú o peniaze, non-stop vás šupú o tie peniaze. Banky, inštitúcie, poisťovne, tí majú najväčšie profity. A prečo? Pretože vás najlepšie ošupú o peniaze. Tu je nejaký park, pozerám. A veľká zmeska ľudí. Hindovia, moslimovia, Koreci, Japonci, Číňania. Wow. Je to tu pekné, veľmi dobre sa tu cítim. A ešte lepšie sa budem cítiť asi keď budem hore. No, blíži sa západ slnka. A
Ja som práve tento čas chcel ísť, podľa mňa je to jeden z najlepších časov, lebo pozrieme si západ slnka a skúsim tam vyčkať tak, aby sme si pozreli aj úplne nočné mesto. Najmä si tu také menšie kolečko. Pozrieme si, akí ľudia sú tu, ale keď väčšina z nich budú zrejme turisti. Aha, tu sa chlapec kúpia vo fontáne, tak toto je... Toto u nás by ste len tak nevideli, že proste vo fontáne sa malé deti kúpú a rodičia s tým nemajú problém. Obrovská svetelná tabuľa. Môže byť tiež jedna z najväčších, aké som kedy videl. Ten rozmer je neskutočný. Aj tento mrakodrap, čo to je Public Bank. A tuto všetci spozrite. Čínska alebo korejská dievča pozrie. Vidie, že už tam zrejme je nejaká menšia plastika nosa. Možno ani nie. Celá v černom. Tu sú známe Petronas Towers. Musíme si nájsť aj nejaké miesto, kde sa dá urobiť pekná fotka. Toto je bojové miesto. Každý sa tu fotí. Každý chce mať parádnu fotku. Práve teraz tento typek v okuliaru, v košele. A táto Korejka. Hej, korejské kamarátky. Veľa z týchto ľudí robí chyby. A to konkrétne také, že oni si síce robia fotku, ale nepretrú si objektív, že ten objektív je zamazaný, lebo celý čas chytajú mobil celý deň a potom tá fotka je neostrá, špinavá, škaredá a čudujú sa, že čo to majú za fotku. To podľa mňa 80-90% si proste ten displej nepretre, ten objektív, nie displej a tú šošovku a potom to majú neostré. Teraz sme úplne v strede, tu neviem čo tu ukazuje. Ja mám jednu nohu tam, druhú tam. Aha, sa idú stávať. Tak budem si urobiť thumbnailovú fotku. Dokážem to? Čau, čau. How are you? Ahoj. Slovakia, Europe. Yeah. Ok, idem prejsť ich fotky. Aha, takáto obrovská skupina sa tu ide fotiť. Môžeme si pozrieť tie šťastné tváričky, ako to vyzerá. Nejaká moslimská stredná škola to vyzerá byť. A sú tam aj mladšie, ona. To je jediný fotograf, ktorý padne do fontány o chvíľu. A možno by bola vtedy najlepšia fotka, lebo by všetky dali prirodzený sír. Sír. Ako si vyzerá tá ich fotka. A môže byť. To vyzerá skôr na nejaký zájazd. Okay. No nič. Dolné sme si tu preskúmali okolie. Ideme si pozrieť konečne, čo je hore. Ešte by sme mohli vyskúšať jednu fotočku. Aha, tu sa aj spod chodníka fotí, ale sú tu veľa podozrivých ľudí, čo si všimajú iné veci. Neviem, či to nie sú práve vrecká ľudí. Ale je to pekné, pekné. Ja budem úprimný, ja si radšej urobím tú fotku vo Photoshope, ako keby som sa tam mal tlačiť. Proste urobím fotečku tohoto a hodím tam seba. Aha, Indovia sú takí čudní, oni majú také predĺžené telo celé. Je to tu pekné, veľa turistov. Vidíte, čo robí jeden mrakodrap? Okrem toho, že sa to využije ako hotel, business centra a pre turistov, observation deck, že vyhľadková väža, tak som to myslel. Tak okrem toho je to veľmi populárna vec, ktorá priláka milióny turistov. Neviem, či ročne, ale za nejaký čas určite. Čiže tá budova zarába Kuala Lumpur aj vďaka turizmu a vďaka prílevu ľudí, ktorí sem teda prídu. A ideme hore. Tento železný imidž. A oni v noci krásne svietia tieto budovy. Preto ja ich chcem vidieť aj rozsvietené. A ideme kupovať lístky. Otázne kade. Auta tu jazdia po ľavej strane, ale ľudia som si všimol, napríklad turnikety v metre. Tak turnikety v metre sú na strane pravej. A to mi nie je jasné. Teda kade mám chodiť? Ako človek. A nie ako auto.
Aj metro chodí po ľavej strane, ale ľudia, mám pocit, že viac menej po pravej. Zatiaľ tu nikto nepýta lísky. Hlavný Dávid je rovno, tu je na nejaký Formula 1. Vyzerá byť Petronas reklama. Že zrejme sponzorujú Formulu 1. Luxusné značky, obchody. Také, čo zoženete aj na tržnici za 4 eurá. To sme boli v minulom vlogu na čínskej štvrti. Tak tam presne tieto máte veci za 4 eurá, len tu stoja 400 euro. Tu máte moslinky alebo malajky. Fendi. Aha, obrovské nákupné centrum, OK. Toto som nečakal. Neviem, či to nebolo jedno z miest, ktoré som si vyhľadal, že si chcem niekedy pozrieť, že nákupné centrum. A nevedel som, že to je súčasťou vlastne Petronas Towers. Zaujímavá svetelná tabuľa. Problém začína teraz. Hľadáme obchod. Respektíve kasu, kde si kúpime tikety na vstup do veží. Poďme si pozrieť ešte zadnú stranu, predtým ako pôjdeme hore. Vidím tam nejaké fontány veľké, drsné. A mohla by tu byť niekde aj informačná búdka, ktorá mi poradí, kde si potom kúpim tikety na vežu. To je množstvo ľudí. Tak tie fontány z tejto strany vyzerajú lepšie. Toto už je asi taký súkromnejší pozemok Petronas Towers. Tamto spredu, čo to bolo v podstate námestie, by som povedal. A oni... Alebo aj toto, že by bolo námestie. No a toto je tiež celkom pekné. Strašné teplo teraz. Na mňa vyletelo po tom, ako som prešiel po vychladenom nákupnom centre. To je národa. Mne to do veľkej miery pripomína New York. Hej. Každý človek vyzerá ináč. A to je neuveriteľné v tom, veľmi výnimočné mesto podľa mňa v tom, ako sme si už v minulom vlogu hovorili, v Malajzii žije 45% Malajčanov, iba 45%, hej. Čiže ani nie každý druhý je Malajec, a 40% Číňanov. Tu máme zozadu naše Petronas Towers. Čiže tu známe a ešte 10% Indov. A potom neviem, koľko je tu Bangladešťanov, Pakistáncov, tých je tu dosť. Každý pomaly predávač je Bangladešťan, Pakistanec alebo Ind. A tým pádom tu máte tri rôzne kvázi rasy. A také dominantné. A to je čudné. Hej, lebo kamkoľvek prídete niekde, tak vždy je tam jedna rasa veľmi dominantná, že ich je tam najviac. A tu sú v podstate tri rasy. Tu sú tri rasy. Dobre, no tak tu je fontána, nejaký park. A celé sme si to pozerali takto nejak narýchlo. Mrakodrapy, OK. A poďme už na tú kasu. A poďme hore. Chceme vidieť ešte slnko z hora. Toto je taká brutalitka, čo som si tu všimol. Pozrite, tu je nejaký obchod, čo kaviareň. A normálne rada do kaviárne tu je. Rada do kaviárne. Aké sú ceny? 100 RM je 20 eur, 20 RM sú 4 eur, takže tam máte ceny. Takto vyzerá kaviareň, do ktorej je takáto rada. Normálne rada do kaviárne, to som ešte nevidel. Človek sa učí celý život. A čo som si všimol na tých moslimkách, oni musia byť zahalené v tých habitoch. Čiže veľa z tých ich tiel a postav, neni vidieť, neni si vidieť vlasy, neni vidieť telo, neni nič, neukazuje žiadne brucho, nič. Jedine, čo je vidieť tvár a tam si dajú záležať. Tam ide všetká ich iniciatíva predtým, ako vybehnú do džungle, do mesta. Čiže sú niektoré zmalované a kraslice. Ale niektoré sú zmalované veľmi pekne, musím povedať. Ako tá, čo prešla napríklad pred chvíľou. Predtým, ako sa dostaneme obchodu s tiketmi, tak si trochu zakonšpirujeme. Ty, čo si hovoríte, že ty vole, koľko peňazí musí mať táto značka Gucci, že si všade dovolí takéto luxusné obchody, alebo henta značka, tak
Pre niektorých to zrejme bude prekvapenie, konšpirácie, neviem, pre druhých je to samozrejmosť. Všetky tieto značky, všetko, čo sa tu nachádza, vlastne rovnaké ľudia. Je to rozložené do dvoch, troch svetových firiem a tie majú akcie, drvivé, väčšinové akcie, podiely v týchto všetkých Gucci, všetko, čo vidíte. To je jedno, či sa jedná oblečenie, počítače, internet, telefónne spoločnosti, všetko je ich. Takže to sú tí, čo vlastne média, to sú tí, čo vlastne denníky, televízie, čo vlastne mrakodrápi, štáty, len není to oficiálne. Teda je to oficiálne, ale je to ututlávané. A tí potom vlastne aj verejnú mienku, ovládajú voľby, ovládajú všetko. No a tuto by niekde mal byť tiket predajca. Má poslal sem človek. A možno je to tamto. Vyzerá, že sme na správnej stope. Hop. Aha, takže už vieme, aj v nákupných centrách sa chodí po ľavej strane. Eskalátory nám to vyjasnia. Napísané, že ticket sold out, tickets for today sold out, to nemyslíš vážne, dobre som to tam videl. Dear customers, can you find the admission tickets to the Petronas Towers for visitor? Oh, takže vyzerá to tak, že sa sem budeme musieť vrátiť. To nepočúvam dobre, s týmto som popravde vôbec nečakal. Vy to vidíte hneď, ja to budem musieť prespať. A tu je, jak to vyzerá počas noci, naša Petronáska. To je veľmi smutná správa, ak to je naozaj zatvorená na dnes. Tak poďme sa popýtať, čo nám povedia. KV stácie, rádo začína tu. Ak by sa nám to dnes nepodarilo, tak tu máte ešte takú menšiu ochutnávku. Jak to vyzerá v noci. Čiže my sa vyvezieme jednu vežu, prejdeme podľa mňa takýmto nejakým a pôjdeme zase hore. A myslím si, že by to malo byť až niekde tu hore, kam sa vyvezieme. Jedno z najvyšších poschodí. Máme do rady. A je to veľmi smutné. Máme to čierne na bielom. Lístky na dnes predáme. Indovia strašne nadávajú tomu jednomu Indovi. Ten starší tam proste nadával, ten úplne submisívny. Že ty si mal byť náš sprievodca, čo to má znamenať? A čiže zrejme ten si ho zaplatili, že je ich sprievodca. Priviedol ich sem na kasu a vidia spolu aj so sprievodcom, že na dneska je vypráňané. A ten v rúžovej košili brutálne zúri. Tak som ich nehal, nech si to tam vyjasnia. Predsa len väčšia skupina, mám viac času, keďže na dnes už je to predané, bohužiaľ. Today no possible, yeah? And no, can I order for tomorrow? Can I buy? Book it now. Because tomorrow we buy it today. You want him to book? Book it now. You don't have the line first? No, we want to book it. We still have to discuss this more. Máme tiket na zajtra? Na zajtra máme tiket a problém je, že nevieme, aké bude počasie, nemusí byť pekne. Halus je, že henten sa tam postavil a ten v tej ružovej košeli, že okamžite kúpte tikety teraz, zajtra. Zajtra ráno už nemusia byť k dispozícii. On taký sklesnutý, že ale ja to musím so šéfom prebrať a s firmou a tak ďalej. A henten tretí človek sa tam, ten predávajúci, že koľko potrebujete tiketov? Že 27. 27 tiketov. Takéto veľké skupiny. A presne čas som si musel rezervovať, že medzi, mal som ísť 15-6.30, že vtedy je to najlepšie, lebo je zápasovka. Ale vypredané. Takže ideme na 6. 15 minút pred tu musím byť. Dúfam, že bude najväčší lejak v histórii Kuala Lumpur. Vy šťastí, ste máte šťastie, že som kúzelník a dokážem urobiť toto. 3, 2, 1... Obrazovky, ale nič nevidím, lebo ich mám za krvtu. Ja som vás blízko k ní. Na neviem, sa bude rozmýšľané obrazovky. Tento typek má úplný chrbát. Dnes zase som podraždený. Tu budeme 45 minút. Začíname 45 minút.
A či ešte ne? Ďalšia rada? Oh, perfekt. Ja aj tu sme na tom Skybridge, čiže to je most, ktorý spája obidve budovy. A pozerám, že vonku je brutálne zamračené, takže zase ideálny čas. Včera bolo relatívne slnečno. Ideme si vypočuť, čo hovorí tento pán. Sme vo výške 184 metrov na tom moste. Ale upozornil nás na jedno. Pôjdeme ešte vyššie. Máme 10 minút na to, aby sme tu boli. A to, čo vidíte, dole ten dym, teda všade ten dym, tak to je, že vraj niečo horí, niečo, nejaké džungle či čo horí, a nie tu v Kuala Lumpur, ale niekde inde, a to, čo horí, tak to všetko prichádza sem. A sa aj ospravedlňoval, že nebudú moc dobre zaveriť. Správny čas som si vybral. Pretože očakávajú ešte niekoľko týždňov, že tu bude takéto zaťahnuté obloha. To môžem potvrdiť, nonstop je tu takáto zaťahnutá obloha. Keď som natáčal za slnečná, tak tu naozaj bolo veľmi málo slnečných momentov, ktoré som už hneď vyťahol kameru a rýchlo ešte niečo točiť. A väčšinu času je to takto. A tu môžete vidieť, tu je jeden rakodrap. A tu je druhý. My sme medzi nimi vo výške 174 metrov. Pôjdeme ešte hore, my sme začínali niekde ten vlog tam dole, pri tej fontánke, teraz sa tam nikto ani nefotil, lebo prší. Svetelná tabula, už sme vyššie ako tento mrakodrap napríklad. No, nemáme skoro žiadny výhľad, vidíme iba tuto na pár stovek metrov, čo je smutné. Je to tu zaklimatizované, máte tu aj svetla, svetlomety hore v strope, pozerám. Ó, tu je nejaká výhľadka, vieš, a? Dá Španieli, či Portugálci, čo to je? Španielský pár a tu vidíme aj na kraje tých budov. Môžeme vidieť tu kancelárskych priestorov. Ani nám nepovedal, že či tam je nejaký hotel alebo kancelársky priestor, alebo tam niekto býva. Tie budovy, čo som si všimol, je tu dosť slabý signál, lebo oni sú, neviem, dosť veľa železa, vidíte, alebo plecho, alebo čo? Po 10 minútach by sme mali ísť úplne hore, čo je dvojnásobok toho miesta, kde sme práve teraz. 174 metrov. Môžete vidieť urburské piliere, ktoré idú asi cez 15 poschodí dole. Možno aj viac. Tieto dve budovy patria podľa mňa opäť medzi najznámejšie stavby na svete. Včera aké pekné počasie, milión ľudí tam bolo aj na tomto parku. A teraz pozrite, do čoho som sa... Toto je možno aj taká stratégia ich, že furt tam majú tú cedulu, že sold out a neviem čo. Lebo keby pršalo, tak ľudia sem nepríde, zase sem chcú všetci prísť, keď neprší, a potom sa nedostanú zrejme všetci na radu, a je to také taktizovanie. A ja som vyfasoval vlastne takýto výsledok, takýto daždivé počasie. Kontrolky tu majú ako Jamesa Bonda. Je by na 83. poschodie práve. Na tom mostu sme boli a ideme na 86. poschode. Asi peši teraz? Nie, ďalším výťahom. Takže predsa len nakoniec vystúpim posledný. A sa zmestíme vôbec? Asi nie. 3, 5, 6. Okay, for your information, level 86 is the highest level that people occupied for the both towers. Total floor is 88. So another two more floors above us are mechanical and maintenance floor for cleaning purpose. So here you are given about 15 minutes to spend. After 15 minutes, then I will call all of you based on your color stickers, which is black stickers, and I need full cooperation to get it at this point. Like, if you need any assistance or further information, feel free to approach any one of our staff. Thank you. Enjoy your visit. So we are now at Tower 2, yeah? Tower 2. Okay.
Sme na veži 2, na najvyššom poschodí, ktoré je occupied, čiže ktoré je obývané. Ďalšie dve poschodia už sú iba na techniku, čistenie, či výťahy a tak ďalej. A je tu teraz dravý boj. Dravý boj na tejto strane, tak poďme, vyhníme sa dávovej psychoze, keďže na druhej strane sú voľné okna. No, to je celkom pekné. Ale vyšiel hore, aby si urobil fotku zo sochou, alebo neviem, čo to je. Tu máte výhľad na celé mesto. Z hora, kde sú Petrnovsky, tam je Merdejka, tá najvyššia. Je to asi po veľkosti robené. Tu sú Petrnovsky. Tie dve biele. Toto za mňou je výhľad, ktorý... OK, toto je jeden z najvyšších výhľadov, kde som kedy bol. Ty vole, to čo je? Toto mňa zaujalo, tento veľmi mrakodrap Ascot Star, to si budeme si priblížiť. Mňa sa zdá, že čo tam bazén a lehátka. To musí byť jeden z vôbec najvyšších bazénov tu. No to nie je až tak nízko. Páči sa mi, jak je toto konštrukčne vybavené. Že môžete takto pozerať a vlastne z jedného skla vidíte druhého. Už sa môžete na seba pozerať. Hej. Svetlomety. No tie svetlomety sú veľmi dôležité. A táto budova je každú noc neuveriteľne rozžiarená. A myslím si, že každú chvíľu by mal nastať ten čas. A toto sú vlastne tie svetlomety, ktoré sú rozmiestnené po celej budove. A ktoré čoskoro budú svietiť. Včera, keď som odchádzal odtiaľto, tak už začínali svietiť. A pripomínam, že Eiffelová väža má 324 metrov výšku, ale ten najvyšší bod je vo výške 200, tuším, 70 metrov, kde odkiaľ môžete sa pozerať. To je to tretie poschode. A my sme o 100 metrov vyššie. Vo výške 370 metrov. Prišla druhá výprava, zas tlačenica. Na to som zabudol. Zas bude tlačenica. A toto mňa zaujíma, pozerať sa na tú druhú budovu, ktorá je hneď vedľa pod nami. Tam tiež vidíte dole bazén. Krásne okno. Tu sú podľa mňa nezmysly, ako pozerať si ďalekohľadom. Tam tá väža je nižšia, ako sme my aktuálne. Čiže toto je, tam je tiež viewpoint, ale my sme aktuálne na vyššom viewpointe, ako tá väža. A tam je druhý najvyšší mrakodrap na svete. Tieň. To je ako Burj Khalifa. Aha, už chápem ten špic. Ježiš, čo to bolo? Vidíte toto tu? Pomenáte si, kde sme to videli? Páči sa mi celkový dizajn toho mrakodrapu. Ale je to zase veľká tlačenica. Opäť ďalšia maketa. Petronas Taurus. Neviem, kde sa mám pohybovať, lebo furt mi to niekto dáva zle pohľady. Vždy každým krokom niekomu vstupím do záberu niekde. Každý si tu niečo fotí. Ne? No. Poďme pozrieť ešte posledné zábery z tohto horného miesta. Tu sa nám uvoľnilo okno. A tu máme ďalší vysoký bazén na tejto budove. Táto rezidenčná budova má opäť dva bazény. Jeden hore, jeden dole. Tatajský štýl a bangkokský. Mám pocit, že začalo nám to tu svietiť. Tak poďme sa rovno pozrieť, že či to nemá spojitosť aj dole s budovou, lebo tá by tiež každú chvíľu mal začať svietiť. A bohužiaľ neuvidíme zasvietenú. Je škoda, veľká škoda, mám pocit, že už nás volávajú. A ešte tuto ma zaujíma jeden hotel, ale ten tam je bazán na streche. To je nuda. To je nudný hotel. Ale je to asi jedna z najvyšších budov tu úplne v okolí. Áno, to je Hotel Four Seasons. Tu máte 20 najvyšších budov na svete po sebe. A vidíte, že ich výška je 451 metrov. A najvyššie poschodie, okupované ľuďmi, je 375 metrov. A je veľa spôsobov, ako to môžete brať, že ktorý je najvyšší mraktrap. A tu vám niečo ukazujú o nich. 375 metrov, alebo niektoré mrakodrapy majú také, že
ja neviem, príklad, že sú potiaľ to a potom má antenu vyššiu, ako je samotná antena Petrona Stavas a potom sú považované za vyššie, ale celkom by ma zaujímalo poradie budov podľa okupácie po schode. Alebo to by som bral akože najvyššie. Mňa to fascinuje hlavne preto tieto stavby a tá výška, lebo to je to, čo najlepšie a najviac vedel človek postaviť, skonštruovať. A tie limity sa každým rokom prekonávajú. Preto ma to fascinuje, že čo ten človek ako technologicky dokáže urobiť. Si zoberte, koľko poschodí, koľko tón železa, ocele, všetko je pod nami. No a ideme si pozrieť, to je najvyšší mrakodrap na svete, v Dubaji. 828, jednoznačne najvyšší, ale ako vidíte, okupované poschode najvyššie iba 585, čiže tu prakticky nikto nebýva. Skoro 250 metrov, Burj Khalifa, Dubaj. Potom Číňania teraz začínajú obrovským spôsobom dominovať. Všetky mrakodrapy, čo sa teraz stávajú, najvyššie sú Číne. 562 metrov okupované, ale vysoký je 600 metrov. Čiže 562 má 494. To je tretí najväčší mrakodrap na svete, ten je Saudská Arábia. Áno. Potom opäť tu máme Čínu. Čo to je? Áno, Shenzhen, Čína. Štvrtý najväčší mrakodrap, 600 metrov. 497 mekov. Čo? Highest okupáci? Wow! Tam niekto býva úplne hore? Tak to je brutál. To si musím pozrieť ten mrakodrap. Ide to strašne rýchlo, nestihám. High to the tip. 430. Nevidím tu Merdeku. Merdeka už bola? Či ešte sa považuje za nedostávanú? No a toto je mrakodrap, ktorý vlastne v roku 2004 prekonal mrakodrapy, v ktorom som práve ja. Ten bol 6 rokov najvyšší mrakodrap na svete a ten mrakodrap ho v roku 2004 prekonal. Tento sme si už tiež pozreli, ten sa nachádza vo Vietname. Tam sme boli, tuším, tuto niekde. Aj z okupácie, alebo tuto niekde sa mi zdal dokonca, že sme boli. Takže, no to sú opäť naše Petrona Stavas, tak poďme si ešte pozrieť, čo nám tu ponúkajú. Kaviareň, opäť nejaké výhľadíky. A tu už nie je taký boj. Takže máme tu dobrú vec, dobrú správu. Rozžiali sa svetlomety. Koľko je hodín? Toto si skontrolujeme. Čiže ak sem chcete prísť, tak o 7 sa rozžiarujú presne. Pozrite, 7.02. O 7 sa rozžiarujú svetlomety na Petrona Stavas. A tie krásne svietia. To musí byť veľmi veľký účet každý deň len za elektrinu. Aj náš svetlomet, teda náš mrakodrap krásne svieti. Len to nemoc vidieť. A už trochu aj chápem tie železné konštrukcie, čo idú tak okolo. Čo vlastne odráža ako keby to svetlo. A tvoria ten zaujímavý efekt. Čo poviete? Škoda, že sme neboli chvíľu hore. Tam z toho horného poschodia by to bolo možno krajšie. To je vlastne jediné okno, odkiaľ sa môžeme pozerať na to krásne rozžiarený mrakodrap vedľa nás. A tu už sa pozeráme niekde von do kaviarne. No čo, ideme zistiť, koľko tu stojí káva? Či sa zmestíme do 4 her? Alebo nie? Alebo nie? Tak poďme sa pozrieť na kávu, koľko stojí káva. Pekný kaviarenský stôl. Takže môj typ je 4 eurá. Niekde medzi 4 a 5 eurami je za espresso. Ale nevidím ceník. Halo, halo. Nevidím ceník. A tu je ceník. Americano stojí 16. Cappuccino 18. 16 to sú 3 eurá dačo. Ak si dobre pamätám, tak 10 je presne 2 eurá. Takže toto budú 3 eurá. Cappuccino takmer 4 eurá. No, nebol som daleko od pravdy. Ideme si to vychutnať niekde. Tu nemám stoličku, tam niekto mi obsadil. A tu svieti náš mrakodrap, tak poďme ešte rýchlo pozrieť, ako nájdeme nejaké zaujímavé miesto na sedenie, tak možno si dáme aj to cappuccino za 4 eurá. OK, tu je nejaká pekná stolička. Jak nám žerí mesto. Aha, aj ten Ascot Star už tam svieti a ja schválne ešte budem mať čas, keby som si to stavil. Tak si pozriem, že čo to je vlastne za budovu, veľmi na to fascinuje. Hello, hello. Pictures, yeah, nice pictures. Máte tu shop, Petrona Stavas, Queen.
to je čo? Jedlo? Post a twist? Neviem, tu si môžete asi zakúpiť tie fotky, čo vás tu všade fotili. A dáčeky. Tu má nejaké premietačky, to bola na Eiffelovke, že jak vlastne fungovalo to stávanie. Petronas Towers a možno aj niečo o Malézii, ak to predtým fungovalo, jak sa budovala Malézia. No. Jak sa ku mne rozbehlo, dievča. Four Seasons, že tiež začal svietiť, alebo svietil aj predtým. Pod nami svetlomet. Tu vedľa ďalší svetlomet. A výhľad, nádherný výhľad. A odtiaľto by sme veľmi krásne videli ten Ascot Star. Len svieti nám svetlomet do tváre. Urobíme rýchlo ten okruh ešte. A môžete si kúpiť aj Petronas Towers tričko. Za kolik? 35 ringgitov, to je 7 eur. 7-eurové tričko z Petronas Towers. Čo musíte zaplatiť za to, aby ste im robili reklamu. OK, a tu už je čo? To vám urobia nejakú krásnu fotku, alebo čo to je? Aha, okolo vás to prejde. Výsledný efekt je podľa mňa nič moc. Není ani poriadne vidieť von okna. OK. Do toho ja nevúpnem. Viete, keď si chcete zachovať nejakú spomienku, tak čím dlhšie na tom mieste ste, čím hlbšia je tá spomienka, tým viac ju zachováte v pamäti. A preto tá káva vám aj pomôže. Napríklad si môžete sadnúť. Tento sa tu rozbehol a pôjdeme sa o stoličku, ku ktorej ja som chcel ísť. To je dosť čudné, že tu máte iba asi 5 stoličiek, kde si môžete sadnúť, keď vám chcú predať kávu. Nemal som od kde sadnúť, ináč by som si kúpil. A ešte si ukážeme malajskú vlajku, tu sme si doteraz nejak podrobne neukázali, vyzerá skôr jak tá americká. Ale miesto hviezdičiek tam má jednu hviezdičku s pol mesiacom. Dneska by som vám chcel ukázať niečo z nočného mesta Kuala Lumpur. Nachádzam sa pri Petronas Towers. Veľmi známe dvojičky, ktoré sú osvetlené, ja neviem, je zhruba 9 hodín a prebieha tu neuveriteľné šialenstvo. Sú to všelijakí takíto typci s mobilami, ktoré to majú osvetlené. Pozrite, svietidla, takéto všelijaké na tých mobiloch. A za pár drobných vám tu urobia veľmi krásne fotky, napríklad tomuto korejskému páru, pozrite. Taká. This one, one, two. A je tu strašne veľa týchto ľudí, je tu podľa mňa asi 20. Jeden mi tu ponúkal takú fotku a rovno mi aj ponúkal, že či nechcem kúpiť iPhone 13 Max Pro, ten čo mám teraz. Takže mám pocit, že nejakou bokovkou sa k tomu iPhoneu tu dostal. Tu je normálna cesta a tam je ďalšie šialenstvo. Proste tí ľudia, tí, čo robia fotky, pak ich je tu asi, neviem, možno aj 30, 50 a každý to má úplne vybavené s tými svetlami. Tento má napríklad vypnuté, lebo si šetrí baterku. Potom sú tu obchodničky so svetelkami, ktoré sú tiež celkom otravné. Pozrite, ak mu to silno svieti. Aby vám bolo vidieť do tváre. To je ďalšia Korejka, ale tentokrát tejto Korejke alebo Aziatke robí jej rodinný príslušník foto. Tuto Indom robí zase nejaký zamestnanec. Voľno podnikateľ, pouličný. Je to tu také šialené, každý chce šialenstvo, každý tu chce mať proste Petronas Towers na objektíve. O 9 hodine som tu nečakal takúto divočinu. No ja sa rozhodujem, čo vám ukážem dneska a ktorým smerom pôjdem. Môj hotel je asi tak 3 km odtiaľto. A neviem, kade mám ísť, popravde, ale tade to by som išiel, lebo to je také centrum. Je tu obrovská televízna väža. Poďme cez prechody ako ľudia. Tuto jeden z tých kameramanov a foťákov manov padol na zem. Teraz idú auta zelená. Davová psychóza, každý chce byť osvetlený. Vidíte, čo robí? Ja som aj rozmýšľal, že prečo je to tak krásne osvetlené, že som nevidel takéto niečo, ale to v podstate robia veľmi dobre, to navrhol ten architekt.
tí, ktorí nevideli predchádzajúci vlog, tak my sme boli úplne hore, sme si pozreli celú tú prehliadku. Vlastne minulý vlog bol o tomto, takže už to moc nechcem naťahovať, čo sa týka týchto veží. Ale on urobil, vymyslel to tak, že oceľové alebo železné poschodia, také kovom to je obťahnuté. A kov, on celkom dobre odráža, keď je vyleštený svetlo však. Takže stačí pár svetlometov a potom to krásne vytvorí takýto krásny efekt. Op, chcel som prebehnúť na poslednú zelenú, ale typek s kočikom mi behol pod nohy. Tak, poďme sa už premiesňovať. Motorkár. O, ďalšia fotka sa tu robí. Ok, slebeu, slebeu. Ok, sato. Tentokrát zrejme malajské dievča. Malajčanky sa robia fotky. Tu je nejaká nevesta. Nevesta si prišla robiť fotku po Kuala Lumpur, alebo ja neviem, čo to je. A tu človek si musí dávať pozor, lebo keď niekomu pokazíte fotku, môže byť dosť nahnevaný. Aha, tu máte ďalšiu asi nevestu. Alebo je to iba taký bežný bielý šaty, ktoré pri nejakej špeciálnej udalosti, napríklad v nedeľu, tušíme dneska nedeľa, tak v nedeľu si to oblečú. A čakám na zelenú, poďme tam tým smerom. Vyzerá to, toto tu krížovatka, všetko, vyzerá fakt singapursko, čínsky, úplne super moderne všetko. A pozri jeden z posledných záberov na Petronas Towers. To naozaj je rušné, všade veľa ľudí a potrebujem si už aj odpočinúť. Videl som opäť červenú, dokonca aj tu sa poťa. Je to nebezpečné. Ľudia tu rýchlo jazdia a všade na okolí sa fotia ďalší ľudia. Do budúcna si myslím, že tu urobia nejaké obmedzenie. Lebo toto. Neviem, kde som naposledy zažil takéto fotografovacie šialenstvo. Ešte aj túto šaškujú tí ľudia s tými svietiacimi fotografi so svietiacimi kamery, čo za pár drobných vám robia fotku. Každý chce mať najlepší záber, aby sa pochválil, že bol v Kuala Lumpur pri Petronas Towers. Čo dokáže pár svetielok, no? Aha, ten co si tu robil na skutku, ale fotila ho na skutri, jak najväčšieho frajera, ha? Pokračuje ďalej fotenie svojho mášala. Fotografovacie šialenstvo stále nekončí, pokračuje aj naďalej. Niektorí ľudia sú tu celkom hluční. To mi násval, hučal do ucha, neviem, niečo hovoril. Asi nadával a sa tam smiali tí ďalšie, hello, hello. What do you do? Where are you from? Pakistan. Slovakia, small country. Nice to meet you, nice to meet you. Video, open video. Yeah, video, it's okay, video. Yeah? Yeah, yeah. Oh, Pakistan. Yeah, yeah. Holiday. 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 Oh, how long, Malaysia? 1 year plus. Oh, more than 1 year. Okay, okay. This visiting here? Sorry? Here working? Yeah. No. Travel. Oh, yeah, travel. I travel 3 years. Yeah, yeah. Yeah, I have. But not in, I have YouTube channel, but not in English. I can give you and you can watch later. Yeah. YouTube channel. You have phone, I can give you. Yeah. If you want to check. I type to into your phone. Send your link. Okay. But it's not in English, it's my language, you know? Book English, but it's not my language, it's my channel. Yaar, common sign, man, dekh, taziyo na, this banda ko channel hai. Oh. Yeah. This like, follow, comment. Okay, thank you very much, I appreciate it. Takže vidíte, akí sú Pakistánci priateľskí. Ja som v živote nevidel toľko Pakistáncov. A Video, je. Video, open. His friend. Where are you from? Slovakia, Europe. Europe. British. No, British. British far away. Malaysia good? So, Malaysia good, but I was only Kuala Lumpur. Yeah, 10 days and 2 more days. Yeah. And you? You have YouTube or something? No? Yeah, you have friend. Yeah. Okay.
Okay, brother, thank you. Hey, thank you very much. I appreciate it, guys. Bye-bye. Thank you, thank you. Can bye-bye. I subscribe? Yeah, okay, you thank, you. Mic, thank you. Thank you, thank you. Ináč Pakistánci všade, kde prídete, oni sú veľmi priateľskí. A toto by som chcel povedať, akože ja skoro som dal hlavičku, že sme sa nabúrali hlavami. Toto by som chcel povedať, to čo vidíte v médiách posledné roky, sú obrovské klamstva. To je klamstvo za klamstvom, všetko. Toto sú skutoční Pakistánci. Naše médiá, oni nemajú radi ten arabský svet. A pretože tí, podľa môjho názoru, tí Arabi sedia na rope, majú veľa peňazí a nejakým spôsobom z nich robia veľmi veľkých teroristov a neviem čo. A popri tom sú to jedni z najpriateľskejších ľudí, títo Pakistánci. A viackrát som už stretol napríklad Irančanov, Iračanov, Pakistáncov a vždy, keď som sa pýtal, že ja tam chcem ísť do vašej krajiny, že či je tam bezpečné, prvú vec, čo mi povedali, don't trust media, be safe, že nedôveruj médiám, je tam bezpečné. A čím viacej cestujete, tým viacej chápete, že čo? Že úplne opač, úplne médiá hovoria to, čo nie je pravda. Ja som bol na Filipínach a hovorili, že cena cibule je tuším 15 eur za kilo. Ja tam prechádzam po trhu a pozerám, cibula tam stála, ja neviem, 15 krát menej ako oni, čo hovoria, možno 20 krát menej. Takže úplne klamstvo. A čím viac cestujete, tak pochopíte, že tie médiá naozaj šíria tie klamstvá. A teraz, že prečo to šíria, prečo to hovoria? No lebo médiá sú nejakým vlastnené. A tí vlastníci majú nejaké záujmy, oni robia všetko pre ten svoj biznis. Máte veľké potraviny, tak robíte všetko preto, aby ste najviac zarobili na potravinách. Máte vlastné médiá, chcete z nich na nich najviac zarobiť. A ten, kto vlastní médiá, není chudobný človek, ten väčšinou vlastní aj ďalších množstvo iných akcií, množstvo iných firiem a šíri klamstva, zaťahuje sa do politiky, chce ovplyvňovať verejnú mienku, lebo tá verejná mienka mu zarába peniaze, je to pre neho dôležité, takže neverte médiám, vôbec. Vôbec sú to súkromné subjekty, ktoré majú nejaké súkromné záujmy. Není to vôbec, koľko som sa zlákol, že nejaký elektrický kábel ma tu hodí o zem. Ktoré majú súkromné záujmy a není to vôbec prospech dobra. No, škoda reči, nechcem sa k tomu vyjadrovať. My pokračujeme ďalej našej túre. Keď som sa dneska išiel, tak som z taxíku videl nejaké domčeky, za nimi mrakodrapy a toto sú tie domčeky. Ma to zaujalo. Som si povedal, že by som to mal čeknúť a pozrieť sa, že čo tam je. A teraz pozerám, že je to ešte aj vysvetlené, lebo ja keď som sem išiel, bolo svetlo. Vtedy ešte tak nežiarili. Takže vyzerá to na nejaký market. Tak poďme preskúmať cez prechod prechodcov, čo sa nachádza na markete. Volá sa to Masi Kandar Pelita. A veľa ľudí sem ide. Moslimské vlajky. Tí moslimci vyzerajú, že tiež sú takí patrioti. Všade vidím moslimské, že moslimské, pardon, ja sa ospravedlňujem, malajské vlajky. Je to, pripomína mi to niečo ako Američania, tí všade majú vlajky, len mne sa zdá, že my Slováci, my nemáme nejak veľa tých vlajok slovenských, za to máme iných vlajok, s čím ja vôbec nesúhlasím. A hlavne tiež na štátnych budovách, keď máte okrem slovenské iné vlajky, to je veľmi čudné, ale u nás už je v poslednú dobu veľmi veľa rôznych čudných vecí, nechcem ísť zase do politiky. A do toho, jak sú ľuďom vymývané cez médiá hlavy, brainwashovaní sú. Vidíte, jak to tu vyzerá, všetko je tu čisté, krásne namalované cesty, výzdoba, svieti tu veľa vecí, nadzemné metro. Ja sa cítim, jak som v super modernom meste, ale tie ceny tomu nezodpovedajú. Tie ceny sú na úrovni, ja neviem, nechcem povedať, že rozvojové krajiny, ale naozaj tie ceny sú neskutočne nízke. No. Ja idem síce na červenú, ale červená iba kvôli tomu, že som nestlačil tlačítko, moja cesta nie je autom blokovaná až táto, lebo tam takto chodia auta a tady to nemôžu potom tým pádom ísť auta. Však. Ale tuto už môžu, ale nič nejde, tak pôjdeme na druhú stranu. Vidíte, akí sú Malajčania patrioti. Ďalšie a ďalšie vlajky malajské. Ma teda po pár dňoch najviac upútala Malajzia. Nemôžem povedať, že Malajzia, lebo ja som vlastne v hlavnom meste
Kuala Lumpur celý čas a zrejme ani odtiaľ to nepôjdem. Upútala ma svojou čistotou, svojou rozmanitosťou, že toto vyzerá naozaj veľmi technologicky krásne a popri tom sú to aj naozaj chudobní ľudia, bezdomovci a máte tu aj chatrče v niektorých častiach, slámy. Hej. Veľa hotelov, výškové budovy s krásnymi bazénami, ale najviac ma naozaj tými cenami ohúrila celé toto hlavné mesto Malajzie. Opäť krásne kríky tu máte, čistota, tam je krásna zeleň medzi cestami, vlajočky na zabradli, malajská vlajka. Sú to veľkí patrioti, monorail nadzemný. Iný kraj, iný mrav. Málo alkoholu, málo party, ale, lebo toto, pozrite, toto vyzerá, že iných častiach sveta by toto veľmi žilo. Krásne urobené, hudba, osvetlené, nič, nikto tam není. Hneď vedľa križovatky, niekde v centre mesta a nežije to. Ale zase tieto moslimské krajiny majú možno iné výhody, že sú viac stavené pre tú rodinu, pre jeden druhého. Podľa mňa sú viac rodine založení ako napríklad západné krajiny. Jednoducho, keď ušetríte veľa času na nočnom živote, aj energie, aj peňazí, tak sa to musí niekde inde prejaviť. Buď, že máte viac oddychu aj počas dňa, že môžete byť s rodinou, alebo potom, že niečo niekde pracujete a robíte viac peňazí. Takže iný krajiny, mrav, každá kultúra má nejaké svoje pro a proti. Narazil som tu na nejaký nočný trh s pár reštauráciami, kde už mám nakúpené jedlo, batohu. Toto sú miesta, kde sa nájdete za 2 eurá v pohode, možno za 3. Už máte naozaj veľkú porciu. Takto si moslimskí ľudia v hijaboch, moslimské ženy trávia večer, večerné hodiny po nejakej 10. hodine večer. Proste majú nainštalovaný ten software s názvom Islám. Akože nechcem ísť asi k náboženstvám a politike. Tak sa budem si zase kúsať do jazyka. Ani neviete, ako často si musím kúsať do jazyka. Namestnili sme sa do ďalších uličiek. A tu tiež asi prešla pol hodina a stále je tu živo. Tak je nedeľa. Hello. Enjoy the food, yeah. Malajčan. A ja tu mám hneď nedaleko hotel a rozmýšľam, že keby som nemal to jedlo nakúpené, tak by som sa tu išiel asi aj najesť. Napríklad aj s týmito moslimskými dievčatami. Možno by bola sranda. U nás v Devínske napríklad o 10. nemôže nič takéto byť. Nemá sa kde nikdy najesť. Takže to je dosť smutné. Smutné, ak sme pozadu ešte aj v takejto veci. Toto sa mi páči na Ázii, že hoci kto chce takto nejak podnikať, si to položí na ulicu a podniká a štát mu v tom nejak veľmi nebráni. U nás štát robí všetko preto, aby ste nepodnikali, vás skôr kladivom búcha do zeme. Ty nemôžeš toto. Tuto oni sa majú voľnú ruku. Toto je ďalšia veľmi vec, ktorá sa mi páči na tejto juhovýchodnej Ázii. U nás všetko ide takým smerom, že o chvíľu nebude môcť ani dýchať vzduch čerstvý a keď budem chcieť čerstvý vzduch, tak budem musieť platiť nejaké špeciálnu daň. Budem musieť platiť špeciálnu daň, že keď budem napríklad musieť ísť z mesta von na čerstvý vzduch do lesa. Už iba to čakám, kedy príde také niečo. Ako napríklad tento podnikateľ rozložil si deku a nájdete tu snáď 500 druhov rôznych topánok. Takýto pouličný trh, aha, majú vľúbené konverzy, nemajú biele. Možno zajtra počas dňa sa zastavím a pozrieme sa,